Protetika v novom online svete. Tradičný líder v ortopedickej a detskej obuvi s viac ako storočnou históriou úspešne preniesol svoju silu do digitálneho priestoru. Vďaka našej spolupráci a efektívnemu využitiu SEO, Protetika dosiahla skvelé výsledky online. Výzva: premeniť tradíciu na digitálny úspech. Protetika čelila viacerým výzvam. E-shop vznikol počas covidu. Značka má skvelú reputáciu, online predaj sa postupne stáva silným pilierom. Cieľ na rok 2024: dosiahnuť 20% nárast tržieb z organického vyhľadávania, čo si vyžadovalo komplexnú SEO stratégiu a konzistentnú optimalizáciu. Konkurenčné prostredie: dostať sa do top 3 pozícií vo vyhľadávačoch, keďže tieto pozície generujú až 60% kliknutí. Riešenie: SEO stratégia. Poprvé, spravili sme technickú SEO analýzu a jej zapracovaním sme zlepšili prehľadateľnosť webu, zvýšili sme rýchlosť načítania stránky, opravili sme chyby v kóde a zoptimalizovali metaúdaje, zároveň sme zlepšili štruktúru URL a interného prelinkovania a odstránili sme duplikáty a nezabezpečené HTTP linky, aby sme zabránili penalizácii stránky. Po druhé, obsahová stratégia a školenie tímu. Identifikovali sme kľúčové slová. Vykonali sme analýzu kľúčových slov s vysokým potenciálom a vytvorili sme ročný redakčný plán. Vyškolili sme marketingový tím Protetiky. Naučili sme ich tvoriť SEO-friendly obsah, optimalizovať kategórie a pravidelne upravovať články podľa SEO štandardov a ako využiť AI pri tvorbe obsahu. Po tretie, pravidelná mesačná optimalizácia. Odstraňovali sme nekvalitný obsah, nakoľko Google znižuje pozície v top 3, ak je na doméne určité percento málo kvalitného obsahu. Úprava nadpisov H1, H2, H3 pre lepšiu štruktúru a čitateľnosť. Optimalizácia metapopisov a interných odkazov na relevantné podstránky. Strategické rozmiestnenie kľúčových slov v obsahu bez nadmerného opakovania. Návrhy na spätné odkazy z domén s vysokou autoritou. Zhrnutie často kladených otázok, ktoré zvyšujú šancu na získanie featured snippets na Google. Po štvrté, link building na najčítanejších portáloch na Slovensku a dištancovanie sa od spamových backlinkov. Umiestnili sme spätné odkazy na najčítanejších portáloch ako joj.sk a iné, čo zvýšilo dôveryhodnosť stránky a autoritu vo vyhľadávačoch. Výsledky a dopad na biznis. 38% nárast organickej návštevnosti v priebehu 10 mesiacov. Zo 40 400 na 55 600. 46% zvýšenie tržieb z organického vyhľadávania na 93 900 eur. Zvýšenie počtu kľúčových slov na top 3 pozíciách zo 156 na 214. Nárast o 37%. Pri priemernej cene za preklik 0,45 bol nárast návštevnosti o 4200 mesačne, čo je 20 790 eur ročne, ktoré mohla Protetika investovať do ešte kvalitnejších detských topánočiek a barefootov. Čo na to hovorí klient? Marketingová riaditeľka Protetiky. Tešíme sa výsledkom, ktoré nám SEO stratégia priniesla. Inovácie a nárast tržieb v e-shope boli v roku 2024 primárnou marketingovou stratégiou Protetiky. Zvýšenie tržieb a získanie nových zákazníkov nám pomohlo dosiahnuť ciele, ktoré sme si stanovili. Radi by sme rástli aj v ďalšom roku a veríme, že spoločne využijeme potenciál v online nákupoch aj v roku 2025. Budúcnosť. Kam smerujeme ďalej? Spolu s Protetikou plánujeme pokračovať v rozširovaní obsahu, analyzovaní a doťahovaní sa na konkurenciu a zlepšovaní dizajnu e-shopu. Chcete dosiahnuť podobné výsledky? Staňte sa naším ďalším úspešným príbehom.